www.dopitujeme.sk je nový dopytovací portál, ktorý funguje na princípe obrátenej dražby. Dodávateľom zaručuje získanie atraktívnych zakázok z akéhokoľvek druhu podnikania. Používať ho môžete začať ihneď. Dopytujúcemu užívateľ portálu dopitujeme.sk, čo hľadá dodávateľa, prináša úsporu nákladov o 30 až 50%. Prvé 3 mesiace môžete túto službu vyskúšať zdarma. Ďalšou nesmiernou výhodou dopitujeme.sk je jedinečný algoritmus vyhľadávania atraktívnych dopytov. Výsledky tohoto algoritmu si môžete pozrieť na úvodnej stránke. Prinášame na slovenský trh novinku tzv. Watchdog, ktorá zabezpečí, aby ste danú zakázku vyhral práve vy za pomoci automatizovaného znižovania ceny. Pri tvorbe portálu sme sa snažili vytvoriť pridanie dopytu do systému čo najjednoduchšie, teda aby to dopytujúcemu ušetrilo čo najviac času. Pri pridávaní dopytu nemusíte vymýšľať všetky texty sám. My sme vám na to pripravili niekoľko univerzálnych šablón, ktoré je možné použiť pre akýkoľvek dopyt. Preto, aby ste zaujali potenciálneho dodávateľa, je nutné, aby ste svoj dopyt opísali čo najprívetivejšie. Ak použijete krátky opis dopytu, je možné, že si vášho dopytu nie každý všimne. Ale ak použijete dlhší, je isté, že do niekoľkých hodín vás budú kontaktovať prví dodavatelia s cenou. Váš dopyt naši administrátori skontrolujú a zabezpečia rozoslanie vášho dopytu vhodným dodávateľom. Keď si dodávateľia prečítajú váš dopyt, ihneď sa začnú pretekať, kto vám ponúkne lepšiu cenu. Prípadní dodávateľia môžu použiť aplikáciu Watchdog, kde si nastavia najnižšiu cenu, ktorú sú ochotní ponúknuť, a cenu, o ktorú chcú znižovať. Následne za nich bude všetko robiť automatizovaná aplikácia Strážny pes. Ako si vybrať správneho dodávateľa? Predsa podľa hodnotenia. Môžete si pozrieť detail dodávateľa, kde budú zobrazené hodnotenia o predošlých zakázkach realizovaných cez www.dopitujeme.sk.